rodeoví jazdci, pripravili sme pre vás takú malú súťaž na ďalších rodeách, aby ste mohli začať s tým lasovaním. Budú to dve súťaže. Jedna bude s koňom a druhá bez koňa. Tá prvá sa volá Horse Dummy Roping. Znamená kôň, damina a lasovanie, Horse Dummy Roping. A pravidlá sú úplne jednoduché. To znamená od hlavy, keď prenesiem dole, sem, spravím čiaru a dám si prvé brvno 1,5 m odtiaľ, tak to je vaša štartovacia čiara. A tu už hodí prvý pokus. Tak, toto je platný pokus. Platný pokus je za rohy, alebo môže byť platný pokus aj za hlavu. Zatiahnuť, urobiť deli. Neráta sa to na čas, ide o len platný pokus. Tak, postupuje do ďalšieho kola. Ide Šimon. Takže bude to veľmi rýchle. Budete za sebou chodiť. Normálne sa prihlásite do tej súťaže. Tak, to je neplatný pokus. Vypadáva. Tak, Šimon nám zahrá ešte tretieho jazdca. Nemáme komparzistov. Tak, teraz chytí. Dúfam. Takže Šimon 1 nepostúpil, vypadáva. Tak, správne. Tak Šimon 2 postúpil. Takže ďakujeme. Postupujú do ďalšieho kola. A druhé kolo sa začína, že sa nám posúva štartovacia čiara o pol metra ďalej. To znamená, že začíname na 2 metroch. Takže rozhodcovia budú mať prácu. Ale je to veľmi rýchle. To znamená, sme na 2 metroch a ide Matúš 1. A Šimon 2 postúpili, takže boli 3 jazdci. Tak, postupuje, OK. Tak, teraz je Šimon 2. Takže jak vidíte, je to veľmi jednoduché. A budeme to posúvať stále po pol metri ďalej a ďalej, až niekam do 5 metrov. Uvidíme. Tak, postupujú obidvaja. Dobre, my ideme na 2,5 metra. Tak ja to namerám. Takto. Zaujímavé bude aj, kto sa kam dostane. No a táto súťaž bude pre jazdcov, ktorí začínajú. Tí, čo už hlasujú, tak tí tam nepovolím prihlásiť, lebo tí by to samozrejme vyhrávali a chceme, aby to začali jazdiť noví jazdci, takže 2,5 postupuje. Máš Laso? Tak, takže vypadáva. Takže tým pádom sa stáva, dostali 2, Matúš víťazom. No a keby bol ďalší, tak stále postupujeme ďalej a ďalej. Takže to je nová súťaž Horse Dummy Roping.